Kancelária Turankar Travel ponúka v sezóne 2025 viac ako 150 termínov leteckých poznávacích a pobytovo-poznávacích zájazdov. Ide o 55 jedinečných programov, pri ktorých, ako vám dnes odprezentujeme, staviame v prvom rade na kvalitu a nie kvantitu. Pri realizácii programov sa snažíme klientom ponúknuť plnohodnotný zážitok a preto v mnohých zájazdoch nájdete už v jeho cene rôzne ochutnávky, tradičné obedy a večere, ukážky výroby, ale aj transfery, či už ide o autobusovú dopravu počas okruhov alebo cesty vlakom a plavby. Aby sme vám, našim predajcom, ale aj klientom uľahčili sa zorientovať, čo je v tom ktorom zájazde v cene, nájdete tieto vstupy, plavby a ochutnávky už priamo v kalkulácii. Letecká doprava je vo väčšine prípadov realizovaná pravidelnými linkami. Niekde využívame aj našu čártrovú dopravu. Odlety realizujeme najmä z Viedne, prípadne Bratislavy. Pri niektorých zájazdoch majú klienti možnosť voliť si aj odlet z Budapešti. Možnosti nájdete vždy v rezervačnom systéme, respektíve v popise zájazdu. Pri odletoch z Viedne je pre klientov organizovaný autobusový transfer na trase Nitra-Trnava-Bratislava. Tento transfer je v cene alebo pri niektorých programoch za poplatok. V tom prípade sa organizuje pri minimálnom počte 10 klientov. Transferom so skupinou cestuje aj sprievodca a ak tomu tak nie je, na letisko je vyslaný technický sprievodca, ktorý so skupinou absolvuje registráciu a odovzdanie batožiny. Transfer klientov vyzdvihne aj pri spiatočnej ceste. Klienti majú v cene vždy batožinu, príručnú pri kratších zájazdoch do 5 dní, respektíve podpalubnú pri pobytoch na 6 a viac dní. Zabezpečenie online check-inu alebo sedenia v lietadle vedľa seba sú služby, za ktoré si neúčtujeme žiadne dodatočné poplatky. Počas zájazdov sú skupiny ubytované v overených hoteloch, ktoré zabezpečujeme v spolupráci s našimi dlhoročnými obchodnými partnermi v zahraničí. Využívame najmä hotely 3- a 4-hviezdičkovej kategórie a snažíme sa, aby mali dobrú polohu. Boli v dobrej dostupnosti na metro a MHD alebo priamo v centrách miest, prípadne priamo na pláži. Pri všetkých programoch ponúkame možnosť do ubytovania, takže ak cestuje jednotlivec a chce ušetriť na príplatku za jednolôžkovú izbu, môže sa prihlásiť a príplatok mu vrátime v prípade, že sa prihlási druhá osoba so záujmom o doobsadenie do dvojlôžkovej izby. Stravovanie je pri poznávačkách buď formou raňajok, polpenzie alebo ich kombináciou s ohľadom na program daného dňa. Ďalšou, asi najpodstatnejšou zložkou zájazdu je sprievodca. S tými našimi ide v mnohých prípadoch o dlhoročnú spoluprácu založenú na dôvere a vzájomnom rešpekte, čo veríme, že sa odráža aj na kvalite samotných zájazdov. Množstvo našich sprievodcov v destináciách, ktoré sprevádzajú, žijú, prípadne dlhšie žili. Preto vedia klientom ponúknuť lepší náhľad do života, histórie, gastronómie či zvykov. Dôležité pre nás je aj to, že sprievodca nie je vyberačom poplatkov. Nepokladáme to za jeho úlohu ani za vhodné, aby od klientov na mieste neustále vyberal za parkovné transfery či vstupy. Mal by sa sústrediť na svoju prácu, teda na sprevádzanie. V krátkom čase na stránke pribudne pri každom termíne aj meno sprievodcu. A ešte niečo málo ku vstupom, pokiaľ už nie sú zahrnuté v cene zájazdu, tak vstupy buď zakúpime, alebo poskytneme asistenciu pri ich kúpe. Predstavovanie našich programov začneme v Taliansku. Prvým z programov sú Alpské jazerá a Verona, kde klienti navštívia 3 známe talianske jazerá Garda, Como a Maggiore, ale aj romantickú Veronu, Bergamo a v cene tu majú plavbu na Boromejské ostrovčeky a ochutnávku vína. Letné termíny naviac ponúkajú možnosť kúpania. Druhým z programov je Ligúria, kráľovstvo pestrofarebných útesov. Tu za zmienku stojí všetkým známe Cinque Terre, ale aj plavba pobrežím a návšteva jedinečných mramorových lomov v Carrare a ochutnávka unikátnej slaniny zrejúcej v mramorových sudoch. No a keď sme už pri jedle, tak sa môžeme preniesť do ďalšieho regiónu Talianska, a to gastronomického raja Emilia Romagna. Program Taliansko na tanieri ponúka ochutnávky syrov, šuniek, balzamikového octu či vína a okrem toho majú klienti skvelú príležitosť ochutnať ďalšie špeciality v Modene, Ravene, Parme či Boloni. Čerešničkou na torte je návšteva San Marina a možnosť kúpania, keďže 2 noci strávia na pobreží v letovisku Rimini. V regióne Toskánska ponúkame až 3 programy. Florenciu, tu asi netreba príliš predstavovať, spomeniem len, že ide o veľmi pohodový program, pretože vďaka kompaktnosti tohto mesta nie je nikde ďaleko a klienti majú na všetko dostatok času.
Florenciu spolu s ďalšími známymi mestami, ako je Siena, Pisa alebo Lucca, môžu navštíviť v klasickom programe do Toskánska, kde na nich čaká aj ochutnávka vína v regióne Chianti a zastávka v mesiarstve Falrony. A keďže Toskánska nie je nikdy dosť, do ponuky sme zaradili nový program, ktorý klientov presvedčí, že je stále čo objavovať. Prekrásne mesto Arezzo s bohatou históriou, ale aj región Val d'Oro, v ktorom vznikajú všetky tie gíčové fotky z vlnenej krajiny s cyprusovými alejami. Ťahákom je aj ochutnávka vína a syra, no najmä prírodné kúpele Terme di Saturnia či plavba na ostrov Elba. Pri ostrovoch Talianska ešte ostaneme a predstavíme vám ďalšie 2 talianske programy. Prvým je Campania a čarovný ostrov Capri, kde si okrem plavby na tento ostrov vychutnajú aj plavbu najkrajším pobrežím krajiny, výlet na sopku Vezú, pozrú sa do Pompeji a čas bude aj na návštevu centra Neapolu a kúpanie. Druhý program obsahuje okrem toho všetkého aj 2 dni na nádhernej kúpeľnej Ischii, kde spia 2 noci v meste Forio. Navštíviť môžu termálne kúpele Poseidonove záhrady a čaká na nich aj pekný celodenný okruh ostrovom. Klasika, na ktorú nemôžeme zabudnúť, je hlavné mesto Talianska, v ktorom budeme v tomto roku sláviť jubilejný rok. Znamená to, že všetky sväté brány chrámov budú otvorené pre veriacich a v tomto meste si na svoje prídu aj obdivovatelia umenia. Tajomstvá Umbria a Lácia by mohli očariť klientov, ktorí si chcú užiť pravú taliansku atmosféru bez nekonečných davov turistov. Ide o menej známe regióny, no na kráse v ničom nezaostávajú. Ďalším programom je momentálne jeden z najväčších hitov v predaji, a to je Apulia, ktorá je skutočným klenotom tejto krajiny. V našom programe sa klienti dostanú až na pomyselný koniec sveta, spodok talianskeho opätku do Leuky, navštívia známe bary, Alberobello či nádherné mestečka Osturny, Martina Franca a ďalšie. Sicília s návštevou Lipárskych ostrovov je rovnako ako spomínaná Apulia jedným z najpredávanejších programov. Tu klienti spia až 5 nocí v hoteli Primori neďaleko Katánie. Na program máme vynikajúce ohlasy aj vďaka sprievodcovi, ktorý žije priamo na ostrove. Posledným programom v Taliansku, ktorý sme v tomto roku zaradili do predaja, je Sardinia s Korzikou. Spája v sebe nádherné pláže Karibiku Európy, zaujímavé miesta ostrova a výlet na ostrov Korzika. Našou druhou najsilnejšou poznávačkovou destináciou je Španielsko, kde ponúkame celkovo 14 programov. Najlepšie sa dajú rozdeliť podľa miery poznania, rozhoduje teda to, či chcú klienti viac poznávať alebo skôr relaxovať pri mori a k tomu si dopriať pár zaujímavých výletov. Prvou kategóriou sú veľmi pohodové programy, spojené predovšetkým s oddychom na pláži. Patrí sem pobytovo poznávacie Španielsko s výletom do Barcelony, Girony a ku kláštoru v pohorí Montserrat so sprievodcom. A v prípade, že sa chcú klienti viac zoznámiť s pamiatkami daných miest, tak je tu program Barcelona, Girona a Montserrat s kúpaním, kde sú zahrnuté aj vstupy. Veľkým lákadlom je hlavne návšteva katedrály Sagrada Familia. No a aby sme mieru poznávania vystupňovali, tak južnú časť regiónu Katalánska ešte viac poznajú v programe Slnečné Katalánsko a Barcelona, kde okrem už spomínaných miest navštívia aj mestečka Figueras, Cadaqués a Besalú. Výhodou týchto programov je aj to, že klienti sú celý čas ubytovaní v jednom hoteli na pobreží s polpenziou. Ďalší z programov, kde si užijú relax pri mori, ale aj veľmi zaujímavé poznávanie, je Andorra, Girona a Katalánsko. Na tomto zájazde objavia krásy jedného z najmenších štátov Európy a tiež francúzsko-španielského pohraničia. A keď už je reč o unikátnych programoch, tak jedným z najoriginálnejších v našej ponuke je objavná cesta mestami pod Pyrenejami. Ide o jedinečný program, počas ktorého klienti spoznajú mestá a mestečka na španielskej a francúzskej strane pohoria Pyreneje a dostanú sa až do Biskajského zálivu na severovýchode Španielska. Z miest spomeniem Lourdes, Pamplonu či Logroño v známom vinárskom regióne. Ďalší program, španielské poklady UNESCO, vedie svoju trasu od Barcelony až k hlavnému mestu Madrid a počas nej navštívia najkrajšie mestá zapísané na zozname UNESCO, medzi ktoré patrí aj kráľovský palác El Escorial nedaleko Madridu alebo Segovia s jedinečným rímskym akvaduktom. Program je vyskladaný tak, aby nebol uponáhlaný a klienti mali vždy dostatok času na prehliad. A v krátkosti by sme vám predstavili aj naše najdlhšie programy do Španielska a sú to 11-dňové cesty, ktoré veríme získajú tých, ktorí sú skutočne poznávania chtiví. V oboch náročných programoch uvidia klienti veľké množstvo regiónov, miest a mestečiek, stihnú sa zrelaxovať pri mori
a okúsia tú pravú španielskú atmosféru. V ďalšom programe si odskočíme trochu ďalej, a to na ostrov Tenerife, ktorý sa posledné roky teší veľké obľúbe. Ostrov ponúka príjemnú klímu, ale aj krásne miesta hodné poznávania, prírodu v národnom parku Pico de Teide, malebné mestečká či hlavné mesto Santa Cruz de Tenerife. No a na záver našich programových okruhov v Španielsku sme si nechali to najlepšie. Andalúzia sa už niekoľko rokov teší zaslúžene obrovskému záujmu zo strany klientov. Tento región v sebe spája nádherné mestá, pláže a dokonalé gastronomické zážitky. Neodmysliteľnou súčasťou okruhu je aj návšteva britského Gibraltáru a v tomto roku sme vytvorili aj ďalší program, ktorý po dňoch poznávania ponúka aj možnosť predĺženia o pobyt pri mori v okolí Malagy. A nezabudnime ani na krátke víkendové city breaky, konkrétne do Madridu, Valencie a Barcelony. Všetky 3 programy ponúkajú prehliadky toho a zároveň klientom poskytujú dostatok priestoru aj na individuálne návštevy múzeí a atrakcií. S rezerváciami do pamiatok klientom v prípade záujmu asistujeme. No a zo Španielska sa presunieme ešte trochu viac na západ, do Portugalska, v ktorom ponúkame klientom 2 okruhy. Ich program je v podstate totožný, zmenené je len poradie navštívených miest a odlety. Tento program je osobne mojou srdcovou záležitosťou a preto ho vrelo odporúčam všetkým cestovateľom. Dokonalé paláce v Sintre, nespútaný Atlantik v Nazare, nádherné kláštorné komplexy, príroda a fantastické jedlo. Ak sa klienti chcú ponoriť hlbšie do poznávania najznámejších miest krajiny, Lisabonu alebo Porta, tak pre nich máme 4-dňové city breaky. Aj v Grécku sme si pre klientov pripravili 2 originálne programy. Vybrať si môžu veľký okruh s návštevou Saronských ostrovov alebo veľkú cestu Gréckom za pokladmi 1000 ročí. Určite sa z týchto zájazdov vrátia plný hlbokých dojmov, keďže ich zavedú do histórie tejto rozmanitej krajiny, ktorá dodnes dýcha duchom staroveku. Atény, Delfy, bajná Olympia, Mykény, meteory. A keďže ku Grécku neodmysliteľne patrí aj more, kúpanie si doprajú v malebnom letovisku Tolo. Ďalšou zastávkou našej prezentácie je Francúzsko, kde sme si tento rok pripravili novinku. Program Čaro francúzskej riviery ponúka najznámejšie mestá riviery ako Nice alebo Monako, ale aj plavbu na menej známe Lérínske ostrovy. V cene zájazdu je ako plavba, tak aj všetky presuny vlakom. No a ďalšie 2 programy sa naplno venujú hlavnému mestu vždy trochu inak. Prvý, klasický Paríž, je stálicou, kde klienti oceňujú výborný hotel s dobrou dostupnosťou do centra, ale hlavne s prievodcov, ktorí v meste žijú a tak im sprostredkujú naozaj autentický pohľad na život a kultúru tohto mesta. Detský Paríž je koncipovaný pohodovejšie, teda s menej pamiatkami a väčším dôrazom na zábavu. Novinky sme si pripravili aj v krajinách Beneluxu, respektíve sme vylepšili naše programy do týchto krajín. V programe Belgické klenoty sme pridali Gent, takže klienti majú možnosť navštíviť 4 krásne mestá tejto krajiny a presuny sú v cene, realizované sú vlakovou dopravou. Vylepšením prešiel aj zájazd do Amsterdamu, kde sme pridali mesto Haag a prímorské letovisko Scheveningen. Okrem toho v prvom termíne môžu navštíviť tulipánový park Keukenhof a v druhom skanzen tradícií Zaanse-Schans. Aj tu sú presuny do jednotlivých miest v cene zájazdu. V Amsterdame odporúčame klientom aj návštevu niektorého z múzeí alebo obrazární, kde radi poskytneme asistenciu pri rezervácii vstupov. Teraz sa presunieme na sever Európy do hlavného mesta Švédska. Poznávací zájazd do Štokholmu patrí rovnako medzi naše stálice. Štokholm môžu klienti vzhliadnuť aj na našom okruhu Škandináviou, kde sú ťahákom prekrásne nórske fjordy a železnica vedúca unikátnou prírodou tejto krajiny. Klientov poteší, že všetky podstatné vstupy, trajekty a plavby sú zahrnuté v cene zájazdu. Rovnako sa môžeme pochváliť výbornými lokalitami hotelov. Hotely s vynikajúcou polohou v centrách miest na klientov čakajú aj v ďalšom programe pobaltské mestá a Helsinky. K tomu poskytujeme miestnych sprievodcov a vstupy v cene. Program po minuloročnom spustení zožal výborné ohlasy a aj v tomto roku je oň mimoriadny záujem. Na sever tentoraz Poľska klientov zavedie program Severné Poľsko a Varšava. Aj tu ide o originálny program, ktorý letecky spúšťame ako novinku. Klienti navštívia hlavné mesto, ale aj prekrásne Mazúrske jazerá a skvosty Baltského pobrežia, Gdansk, Gdyňu a ďalšie lokality. Ďalšia skupina programov v našej ponuke sa zameriava na Veľkú Britániu a Írsko.
Tu ponúkame 2 zájazdy do Londýna, opäť verziu klasickú a druhú pre čarodejníkov. Prvý program je zameraný na to najlepšie z Londýna s návštevou kráľovského sídla vo Windsore a druhý je určený pre všetkých fanúšikov Harryho Pottera. Už dávno to nie je výlučný detský program a skupinky sú naozaj rôznorodé. Od 8-ročných detí cez tínedžerov, 30-tníkov až po babky a detkov, ktorých zobrali na výlet vnúčatá. Práve tu sa výborne ukazuje práca našich sprievodcov, ktorí dokážu pohodovo zvládnuť aj tak rôznorodú klientelu. V oboch prípadoch využívame rokmi overený hotel s dobrou dostupnosťou do centra mesta. Na ostrovoch ešte ostaneme aj v ďalších 3 zájazdoch. Okruhy Južným Anglickom, Škótskom a Dublin s výletom na moherské útesy sú veľmi zaujímavými možnosťami. Aj v týchto programoch majú klienti zabezpečené všetky transfery a presuny, výborných sprievodcov a v každom z nich uvidia to najlepšie z danej lokality. Či už je to Stonehenge a Bath v Anglicku, alebo Edinburgh, záhadná rostlinská kaplnka a jazero Loch Ness v Škótsku, či hlavné mesto Írska s jeho krásnymi uličkami a majestátne moherské útesy. Jednou z našich posledných zastávok v Európe je čarovné mesto Istanbul, ktoré vďaka svojej bohatej histórii a polohe vytvára krásnu atmosféru. Klienti sú ubytovaní v jeho centre a za 4 dní majú možnosť poznať hlavné pamiatky, užiť si plavbu Zlatým rohom, ale aj nákupy na Grand Bazar. Do Turecka máme pripravený ešte jeden zájazd, a to svetoznámu Kapadókiu. V perštine jej meno znamená zem krásnych koní. V 5-dňovom zájazde majú klienti zahrnuté najdôležitejšie vstupy a fakultatívne môžu zažiť asi najznámejšiu atrakciu tejto oblasti, let teplovzdušným balónom. A z Európy sa presunieme do horúceho Maroka, kde klienti môžu navštíviť najkrajšie kráľovské mestá, zažiť púšť a jazdu na ťavách. Miestny sprievodca a všetky vstupy sú v cene zájazdu. Zájazd mal v minulosti výborné ohlasy. Rovnako skvelej odozve sa teší aj náš ďalší program, ktorý sme pracovne nazvali Jordánsko pre zanepráznených. Keďže tu sme vsadili na kratší program, navštívia Petru, okúpu sa v mŕtvom mori a vychutnajú si noc v púštnom kempe. No a posledné 2 programy z našej ponuky zavedú klientov do Arménska a Gruzínska. Oba tieto programy pokladáme za výborne a zaujímavo vyskladané, takže klienti zažijú a uvidia naozaj to najlepšie. Arménska cesta storočiami ponúka najstaršie chrámy, kde sa zrodilo kresťanstvo, ktoré očaria svojou bohatou históriou a aj samotným umiestnením v krásnych prírodných scenériách. Za zmienku stoja v cene zahrnuté tradičné obedy, večere, ochutnávky a jazda jednou z najdlhších lanoviek sveta krídlami Tateva. Aj program do Gruzínska, ktorý ponúkame, určite zaujme svojou komplexnosťou. Klienti uvidia to najkrajšie od hlavného mesta Tbilisi až po brehy Čierneho mora, kde majú možnosť kúpania v letovisku Batumi. Okrem toho ich čakajú tradičné obedy, ochutnávka vína, vstupy v cene, takže za nič už nedoplácajú. Na záver mi dovolte poďakovať za pozornosť a prajeme vám úspešný predaj v už rozbehnutej sezóne 2025.